Poznáš to, že máš nejaký problém, ale sa ti nechce ho riešiť, alebo proste nemáš na to čas či prostriedky, tak ho nechávaš, či sa sám nevyrieši. A keď ne, tak potom začneš hasiť požiar, ak je už za 5 minút 12, ako sa hovorí. Nuž, ja som jeden problém mala a nechala som ho doslova vyhniť na mojom ksichte. Mala som problém, ktorý sa mi prejavil na tvári, bolo to príšerné a vyzerala som hrozne, ako sestra Freddyho Krugera, alebo ako Deadpool, či ako zhnité vygrcané avokádo. Po pár týždňoch debky a schovávania sa som sa na to vysrala a znova som začala normálne žiť, pretože som si povedala, že mi nejaká ohava na ksichte nezabráni ľúbiť sa a nemá to nič spoločné s tým, kým som. Takže, aj keď si myslíš, že si škaredý, vyser sa na to. Ak sa sebe nepáčiš, nemôžeš sa páčiť ani iným. Navyše, ak si spokojný sám so sebou, tak to z teba vyžaruje a tá žiara ťa okrášli aj o 100%. Miluj sa taká, aká si, lebo si dokonalá a krásna.